Ahojte, a postavil som dokonalú pascu pre mobov. Oni padajú do diery a tam naozaj je lava. Keď chceš päsť túto pascu bez problémov, musíš kliknúť toto šťukadlo. Zrazu sa ti otvorí tajná diera, cez ktorú ideš tam. Teraz tu je lava a ty ju predsa musíš preskočiť. Tu je toto a tu je ďalšia pasca. Musíš uhadnúť, kde je chod do tajomnej izby. Keď šťukneš toto, nič tu nebude. Ale keď šťukneš toto, zrazu sa tu otvorí ďalší tajný chod, kde je táto moja tajná izba. Keď toto video nazbiera 10 lajkov, tak pustím aj to ďalšie. Dovidenia.